O týchto rizikách sme informovali vládu aj dotknuté obce. Tých naše informácie nezaujali a nekriticky len za vidinou zisku projekt odobrili. Takto si budú dlhodobo za svoj súhlas každoročne prerozdeľovať sumu 2,5 milióna eur zo solidárneho fondu aj obce, ktoré výstavba prečerpávacej vodnej elektrárne Máliniec Látky nijako neovplyvní. Obrovský lobbying prichádza aj zo strany miestnych podnikateľov, ktorí len za vidinou zisku ovplyvňujú naše politické špičky. Zneužiť vynútenú obetu obyvateľov vysídlených kvôli potrebnej výstavbe nádrží za čias bývalého režimu sa neštítil ani náš prezident vo výročnom prejave o stave republiky. Opomenul fakt, že títo ľudia sa museli vysťahovať kvôli vyššiemu cieľu. Obyvateľov Čechánok chcú ale vyvlastniť a vysídliť kvôli projektu, ktorý so sebou prináša enormné rizika a ktorý sa dá hlavne postaviť bez problémov úplne inde.